Osobný vlak linky S3 zo smeru Liptovský Mikuláš a Kráľovany, ktorý pokračuje smer Žilina, Čadca a Skalité, pravidelný odchod 12 hodín 4 minúty, príde k nástupišťu 1. Osobný vlak linky S3 zo smeru Liptovský Mikuláš, ktorý pokračuje smer Žilina, Čadca a Skalité, pravidelný odchod 12 hodín 4 minúty, prichádza k nástupišťu 1. Stanica Marín. Osobný vlak linky S3 zo smeru Liptovský Mikuláš, ktorý pokračuje smer Žilina, Čadca a Skalité, pravidelný odchod 12 hodín 4 minúty, prišiel k nástupišťu 1. Osobný vlak linky S3 zo smeru Skalité a Čadca, ktorý pokračuje smer Nezbudská Lúčka, Strečno, Prúdky, Kráľovany, Ružomberok a Liptovský Hrádok, pravidelný odchod 12 hodín 55 minút, príde k nástupišťu 2. Osobný vlak linky S3 zo smeru Skalité, ktorý pokračuje smer Nezbudská Lúčka, Strečno, Prúdky, Kráľovany a Liptovský Hrádok, pravidelný odchod 12 hodín 55 minút, prichádza k nástupišťu 2. Stanica Marín. Osobný vlak linky S3 zo smeru Skalité, ktorý pokračuje smer Nezbudská Lúčka, Strečno, Prúdky, Kráľovany a Liptovský Hrádok, pravidelný odchod 12 hodín 55 minút, prišiel k nástupišťu 2. Osobný vlak linky S3 zo smeru Martin, ktorý pokračuje smer Žilina, Čadca a Skalité, pravidelný odchod 13 hodín 4 minúty, príde k nástupišťu 1. Osobný vlak linky S3 zo smeru Martin, ktorý pokračuje smer Žilina, Čadca a Skalité, pravidelný odchod 13 hodín 4 minúty, prichádza k nástupišťu 1. Stanica Marín. Osobný vlak linky S3 zo smeru Martin, ktorý pokračuje smer Žilina, Čadca a Skalité, pravidelný odchod 13 hodín 4 minúty, prišiel k nástupišťu 1.